Akože, detko, ja nemôžem byť tehotná. Lenže ste. Tak si ho zoberte, čo s ním budem robiť. Ja sama nemám čo jesť ani kde spať. No, ale to nie je také jednoduché, vy ste v 32. týždni. Ja som si len dačo šláhla, vy sa mi zdáte, vy ste moje halucinácie. Áno, niečo ste si šláhli. A skoro ste zabili to malé. Ja som skoro zabila malého človeka. Áno. Možno by to bolo aj lepšie. Čo by robil s takou matkou, ako som ja. Pozrite sa, my spravíme všetko preto, aby... Hej, áno, zaženiete mi prácu, dáte mi ubytovanie, dáte mi nejaké prachy na účet, hej? A potom zavoláte môjho frajera, aby sa ku mne vrátil a mojich fotrovcov, aby sa za mňa nehambili. To bude super, budeme jedna veľká šťastná rodina. Ak mi na nich dáte číslo, tak... Si do mňa robíte kozy, nie? Ja som pre našich už dávno mŕtva. To decko nechcem, takže si ho vyberte a dajte ho komu chcete. No. To je tiež riešenie. Počúvajte ma. Počúvajte, budem vás liečiť. A sama dozriem na to, aby ste to dieťa porodili včas. A nájdem pár, ktorý si ho hneď adoptuje. O tom je desko sa, že všetci pobijú hneď. Ak slúbite, že urobíte všetko, čo od vás chceme, nájdem vám tých najláskavejších rodičov pre vaše dieťa. Zuzi, môžeš na chvíľu? Áno. Chvíľka. Počuj, viem, o čo ti ide. Ale Karin má pred operáciou, nemyslím si, že je to úplne... A je urgentná? Nie, ale je plánovaná. Plánovaná sa dá preložiť, nie? Pozri, tu je dieťa, ktoré potrebuje rodičov. Tam sú rodičia, ktorí potrebujú dieťa. Ale nemyslím si, že je to také jednoduché. Je to jednoduché. Ak matka vyberie rodičov, tak ide to raz, dva. Dobre. Dobre. Libor?